Krásny deň vám prajem, volám sa Veronika a dnes si spolu pripravíme jeden úplne úžasný zeleninový vývar, ktorý je veľmi vhodný hlavne v takýchto chladných dňoch, kedy si váš organizmus potrebuje vybudovať nejakú vyššiu obranyschopnosť voči rôznym baktériám, vírusom. A práve toto je cesta, ako si telo rozohriať zvnútra. To je Na prípravu tohto zeleninového vývaru nebudete potrebovať žiadne špeciálne suroviny. Postačí vám bežná koreňová zelenina, ako je mrkva, petržlen, zeler, cesnak. Možno takou špecialitkou je cibula, ktorá je napíchaná klinčekmi. Klinčeky majú takisto zahrievací účinok na organizmus a polievočke dodajú úžasnú vôňu, úžasnú chuť, takže určite to vyskúšajte. Ďalej budeme potrebovať olivový olej a himalajskú soľ. Tá má opäť na telo zahrievajúci účinok, na rozdiel od morskej soli, ktorá má ten účinok ochladzujúci. Pokiaľ ide o prichutenie a ochutenie, nebudete potrebovať žiadne kupované bujóny, pretože tá zeleninka tým, že sa bude variť veľmi, veľmi dlho, tú polievočku nádherne ochutí. Môžete použiť rôzne čierne korenie, môžete použiť kurkumu. Ja mám veľmi rada napríklad Harmony Tridoš, kde je vlastne opäť kombinácia tých rôznych semienok korenín, ktoré majú ohrievajúci účinok na náš organizmus. Čím je vlastne špeciálny tento vývar, ktorý nám má pomôcť zahriať naše telo, zahriať náš organizmus? Špecialitkou je to, že tento vývar sa varí veľmi dlho. Môžete ho variť kľudne od rána do večera. Čím sa dlhšie varí, tým ten účinok na ohriatie organizmu bude vyšší. Možno si niektorí poviete, že v podstate táto zeleninka nebude obsahovať žiadne vitamíny. V tomto prípade ani tak nejde o dodanie vitamínov, ale ide o to, aby sa nám telo poriadne rozohrialo zvnútra. V prípade, ak na záver budete chcieť dať si chrunkavú zeleninu, pretože zeleninu, ktorú vyvaríte v tomto vývare, už konzumovať nebudete, ale vy máte radi polievočku, kde tá zeleninka chrunkavá je, kľudne tesne pred záverom si môžete dať novú várku zeleniny, ktorú už potom budete aj jesť. Takže keď máte všetkých suroviny pripravené, môžeme začať. Jedine, čo potrebujete s touto zeleninkou urobiť, je očistiť si ju, možno nakrájať na menšie kúsky, aby sa vám ľahšie vopchala do hrnca. Cesnak len spúčite lyžicou alebo nožom. Do cibulky napicháte teda ten klinček. A do hrnca si dáte, do rozpáleného hrnca si dáte olivový olej. Necháme trošku rozpáliť. A potom postupne pridáme jednotlivé suroviny, ktoré chvíľočku opečieme. Cesnak, cibulka, tie pôjdu ako prvé. Ak máte radi viac cesnakovú chuť, kľudne si toho cesnaku dajte oveľa viac. Aj ten pomer tej zeleniny. Závisí to od toho, v akom veľkom hrnci budete variť. Ja som si zobrala ten najväčší, ktorý mám, pretože túto polievku milujú moje deti, milujem ju aj ja. Takže ju robím vždy v čo najväčšom objeme. Potom pomaličky pridáme zvyšnú zeleninu.
môžeme pridať aj čerstvý petržlen, čerstvú mňať. Jemne opečieme a zalejeme vodou. Polievku varíme na čo najslabšom ohni a necháme ju variť aj niekoľko hodín, to je veľmi dôležité. Keď už začne vrieť, pridáme aj soľ. Čo sa týka korenia ako harmonitridoš, kurkumu, tu budeme pridávať až potom úplne na záver do taniera. Ako som na začiatku spomínala, túto uvarenú zeleninu už jesť nebudete. V prípade, ak chcete mať čerstvú zeleninu v polievke, kľudne si možno 10 minút pred tým, ako ju odstavíte, dajte čerstvú várku mrkvy, petržlenu, to čo máte radi a nechajte povariť tú zeleninku už len tých 10 minút. Ja sa vám priznám, že túto polievku ja ani v podstate nejem, ja ju skôr pijem. Veľmi obľúbujem, hlavne v dňoch, keď viem, že budem celý deň rozbehaná. A to si ju vtedy nalejem do termosky, ešte horúcu. A viem, že keď behám po vonku, je tam veľká zima, sadnem si do vychladeného auta. Je to úžasný pocit, keď si nalejem takýto horúci vývar, ktorý mi nielenže zlepší náladu, ale znútra ma úplne rozohreje. Prajem vám dobrú chuť, verím, že vám tento zeleninový vývar bude nielen chutiť, ale že vám pomôže aj prečkať toto ročné chladné obdobie plné chorôb, plné bacilov, bez toho, aby ste museli zaľahnúť do postele s horúčkou. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a teším sa na vás na budúce. Krásny deň.